Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu. Kámo, ja už tak cítim tú únavu, ja som tak unavený, musíte na mne trošku aj vidieť. Tak si to tu tak v rýchlosti preberieme, čo sa vlastne stalo a čo nás čaká. Napriek tejto mojej únave, tak stále deň čo deň, dá sa povedať, že deň čo deň makám na tom vývare. Makám, aby bolo čím skôr hotové, aby som sa mohol pustiť do Audiny, pretože to je projekt, na ktorý sa tiež extrémne teším a dúfam, že vy tiež. Možno ste aj zabudli na celú Audinu, že? Ja nie. Všetko riešim, všetko na... Kokos, ja mám poslať vy... Ježiš... Ja som niečo zabudol. Nevadí. Každopádne snažím sa toto teplé počasie nejako čo najviac využiť. Hlavne na to, aby som mohol prerobiť svoj vývar na konečný camperwagen. Preto videá nevychádzajú až tak veľmi často, pretože toto počasie sa snažím využiť naplno a to hlavne tom, že makám na tom vývare, naozaj neflakám to, makám jak sa dá. Preto nevychádzajú teda tie videá tak veľmi často, pretože edit videa stojí strašne veľa času. Častokrát strihám videá pre vás do noci, aj toto video budem strihať zase do noci, pretože je 7 hodín. No, okej, dobre, kašľa na to. Robím to z radosti pre vás. Preto ak chceš aj ty mne spraviť nejakú radosť, tak mi daj odber dole pod videom. Podstatné je to, že sme sa zase niekam posunuli. Sme zase o krok pred nimi. Tentokrát som zhodil obklad zo stien a rozhodol som sa tieto tepelno-izolačné mosty, ako ste to nazvali. Neviem, či som teda ja dobre nazval, ale proste ja som úplný like do tohto. Tak som sa rozhodol, že zhodím tento obklad a vyplním všetky tieto mosty. Vyplním ich jednoducho sklenou vatou. Ale vlastne všetko uvidíte vo videu, takže nebudem to veľmi naťahovať. Ale čo chcem ešte povedať je to, že rovno keď už budem taký rozbehnutý, tak si zavrtám do vývara a teda spravím tam výrez na okno a teda osadím toto bočné okno. Is that all? Ktoré bude mať, myslím si, že dosť veľkú funkciu. OK, všetko teda uvidíte vo videu, nejdem to rozpitvávať, takže ideme sa na to rovno vrhnúť, tak poďte so mnou. Let's go! Oh man, what you talking about, man? What? You so crazy, bruh. Wasn't too long before I realized a whole lot of truth just realized. Two groups faking the real guys, and both of them plying on your middle size. Gotta be more, is this real life? Got a bad hand, but I still try. Trying to knock me down and I still climb. I can see the promised land right over the hill line. And when I get there, yeah, we all gon' party. Learn how to surf, cause the waves is gnarly. Gotta make the bread, gotta bake the barley. But it take a little time, be patient, darling. Working for the people, gotta wait for my land. But sometimes people make you hate your calling. Some people panic when the brakes are stalling. Me, I go to God when my faith is falling. Put it on the tattoos. A righteous man don't know bad news. Found forgiveness for my snafus. Playing for the pretty girls trying to get a cashew. Bad dude. Sometimes life really suck like a vacuum. The devil I don't ever turn my back to. I just wanna shower love like a bathroom. And be a role model for the black youth. Showed up at the right time. Put her in a white dress, get the white wine. Some people do it for the night time, but I'm thinking more make your life mine.
Máš? Máš? Drus. Čo máš na predaj? Letoky, langoše, ramotky. Dva langoše, poprosím. OK, poďte do mňa, pustite sa do mňa. Let's go. Áno, už viem, že som mal použiť rúško, teda respirátor, na manipuláciu so sklenou vatou. Už to viem, odďačil sa mi na to môj psych, ktorý ma extrémne svrbel. Áno čo? Človek sa učí na vlastných chybách. Na nalepenie okna som použil špeciálne lepidlo Sikaflex, mám pocit, že sa volá Sikaflex. Je to špeciálne lepidlo priamo na tieto okna, čiže malo by to byť nalepené čo najlepšie, ako sa dalo. Veľa som si o tom čítal, aby to bolo dobre nalepené, aby tam náhodou nejaká vlhkosť, no proste aby to bolo OK. Spolu s primerom, ten primer som ani nemusel použiť, ale pre istotu som ho kúpil a použil som ho. Čiže odmastil som, všetko som nalepil tak, ako má a samozrejme prišroboval to okno tak, ako má byť podľa nejakého návodu samozrejme. Rozkecavať to nejdem, čokoľvek, čo vás bude zaujímať, tak mi dole do komentáru napíšte a kľudne sa pýtajte čokoľvek. Dobre viete, že som dosť aktívny dole pod videami, ja si myslím, že asi najaktívnejší som dole pod videami v komentároch. A tak teda máte sa na čo ďalej tešiť. Pokračujeme ďalej s vývarom, s dodávkou, teda s campervanom, takže tí, čo si mysleli, že sa na to vykašlem ako na ostatné campervágeny, tak nie, nevykašlem, už som dosť ďaleko na to, aby som sa na to vykašlal, takže ja sa na to teším extrémne, dúfam, že aj vy. Počasie nám docela praje, tak pozerajte videa ďalej a teda, ak sa ti video páčilo, dole pod videom, keď dáš páčik, tak ma tým teda podporíš a rovnako tak ma podporíš odberom, ako ešte stále nemáš a my sa vidíme pri ďalšom videu čoskoro. Tak sa majte, čaute.